Farnosť Novoť je živá a mladá farnosť. Ja sa volám Štefan Hrbček, som tu aktuálne farárom a mám tu možnosť a česť stretávať sa s dobrými ľuďmi, ktorí majú srdce na dlani, ktorí sú ochotní robiť niečo aj pre druhých a sú všímaví. V našej farnosti mám niektoré také špecifika. Napríklad je to, že súčasť prípravy na birmovku, voláme to, že Dom na skale, a sú to každý týždeň nejaké také praktické úlohy, do ktorých sú mladí pozvaní. Dve z týchto úloh sú aj takým praktickým dobrovoľníctvom. Napríklad ide o službu starým a chorým a o tzv. Brigády alebo takú praktickú pomoc vo farnosti. Každú sobotu o 10. máme brigádu tu na fare, tak vždy príde jedna skupinka a pomáhajú s rôznymi vecami. Ďalšia vec, ktorá je taká otvorená pre dobrovoľníctvo a životu v našej farnosti, sú také dve väčšie akcie. Je to Týždeň manželstva, to sa koná vždy vo februári, a potom je Deň rodiny. Mňa motivuje predovšetkým to, že som presvedčený o tom, že ide o dobré veci, ide o také posilňovanie väzieb, posilňovanie toho farského života. Ešte nad tým samozrejme to, čo to všetko zastrešuje, je, že vlastne budujeme Božie kráľovstvo a naplňame Kristov príkaz lásky. Keď som bol ja tínedžer, tak bola v Bratislave taká skupina, volala sa, že Amfortas. Ona už dávno neexistuje a oni zložili takú jednu veľmi peknú pieseň a v nej bol taký referenc, že čo nedáš, navždy strácaš. Tým, že niečo dávame, niečo ponúkame, že dávame niečo zo seba, nejakú svoju aktívnu prítomnosť, nejakú svoju pozornosť iným ľuďom, tak je to vec, ktorá je svojím spôsobom trvalá a veľmi zmysluplná.